robotníci aj to takí ľudia. Áno. Myslíte si, že keby neexistovali robotníci alebo poľnohospodári, že by, alebo tak vám položím otázku, pán Markovič. O čoho sa odvíja sociálna oblasť? Ja som v živote nepočul, že by sa odvíjala. Tak alebo keď sa nie, tak o čoho sa životná úroveň zvyšuje a tak ďalej a tak ďalej. Od toho, pán Lupták, teda, a to si zapamätajte, ako pracuje, žije každý z nás. Ja nepoznám rozdiel v užitočnosti pre spoločnosť medzi robotníkom, roľníkom, úradníkom, bankárom, za mňa prepitujem futbalistom a každý robí to, čo má, ak nežije na úkor nikoho druhého. A mám dojem, že o to ide, aby sme boli každý iný, že sa doplňali. A vy, hádam, nechcete, aby sme boli všetci robotníci. Nie, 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 to nie, som nechcel. Treba aj umelcov, treba aj hercov, treba aj lekárov, učiteľov, tak ďalej. No ja tu škridlu tak nedám, aby keby som neviem čo. Logicky. No. Ale chcem sa len s nimi neodpovedať, že o čo sa teda životná úroveň zvyšuje ľudí? Odpovedal som. A životná úroveň je vtedy taká, ako má byť. Opravte ma, vážené auditorium, keď každý robí tak, ako má, keď platí dane, keď nekradne a nezáleží na tom, či je to robotník, roľník. Nepochopili ste prvý pochopil. Robotník, roľník, úradník. Teraz to pochopili. Teraz ste to povedali. Je to. Prečo by sme sa mali deliť na takých a onakých a hen takých? Taký, títo, aj tí tretí, nech si robia to, čo vedia. Presne to. Ale nechodia tam, kde netreba. Len o tých veľa nehovoríte a o tých viac hovoríte. Ale to sa nedá vyvážiť presne na gram. Hovorím o všetkých. Najviac, ja viem, že možno aj vás a možno ešte, ja neviem, z tej bývalej vlády mrzí, že ten blbec Markovič teraz aj proti tomu Dzurindovi povie, aj o tom Koncošovi, aj proti tej SDĽ-ke. Aj my mysleli, že on bez toho Mečiara nevyžije. Nie je to tak, predstavte si. Hnevá vás to. Nehnevá ma to, ja si myslím, že vyžijete, prečo by ste nevyžili. Myslím si, že ste dobrý humorista, ale mnohé veci sa mi nepáčia, ktoré sú aj u vás. No bodaj by sa vám páčili, však som o vás spieval. Lebo tu ste mnohokrát, o mne spievať môžete to. No. O piesne sú, alebo veľa piesní aj o mne, ako o iných menách, hej. No. Ale chcem povedať, že... Dajte si vodičky. Ďakujem pekne, neprosím si. Že vaši ochutnávači tu už boli? Nie, neboli. Ja nemám ochránku ani nič, teda ani som nikdy nemal. Ak si niekto myslel, ani ju nepotrebujem. A ja áno, ja mám psa. Sama. Áno, ale nikdy nie je jasné, kto koho venčí naozaj. Áno, otázka prišla. Pán Markovič, dovolte, ja by som položil otázku. Ako sme mali možnosť tu vypočuť si, aký vy máte názor, ak je taký človek, alebo bol, ale je stále, samozrejme v politike, ako bol pán Ľupták, ktorý sa snažil robiť aj pre Slovensko, ale pre obyčajných ľudí, skutočne tak, ako bolo tu už povedané. Aký máte názor? Majú byť takíto ľudia, ktorí sú poctiví a robia v politike, alebo nemajú byť? Ďakujem pekne. Tak jednak, pokiaľ sú vaši? Aby som vedel. No tam, dobre. Povedali ste dve veci, ktoré mi až tak veľmi nejdu dokopy. Ste povedali, či takí ľudia, čo robia, majú byť v politike. Ja som ešte takého človeka, čo je v politike, nevidel, že by robil. Poctivé politike, čo robí. Áno, tak nehovoríte, že taký robí. No to je robota taká, ako aj vaša. No, ako robí, ak vykonáva, tak ako hovorili, treba. Vy ste vravili, že práca je veľmi, taká veľmi, práca. Tak. Veľmi správna otázka. Odpoveď zrejme poznáte. Každý ten, kto má na to, aby politike rozumel, nech ide a pracuje v politike. Ja si ale myslím, že tento človek je oveľa lepší robotník a murár než politik. To sa nedá nie. Ako pred robotníkom klobúk dolu. Ešte môžem dodať, neviem. No. Teraz prepáčte, pán Markovič, zrejme ako veľká časť, aj tu publika, zrejme ste nepochopili za tých 20 minút, čo to bolo povedané. Ďakujem. Je to možné.
A to mi je ľúto, pán Markovič. Koľky máme šelišovrdo? Nie, poďme sa. To, že vy a ja neviem, odbory, čo je myslím taká ich hlavná úloha, sa bijú za práva pracujúcich, či sú už robotníci, rolníci, úradníci, ja neviem, akí štátni zamestnanci. Učitelia, lekári, veľmi správne. To ešte neznamená, že teda tej politike rozumejú. Koľky tam máme na najvyšších miestach? A doteraz vieme, že nerozumejú tej politike. Ja neviem, ja nechcem vyslovovať prehnané a preventívne súdy, ale až po 4 rokoch, až to teda dopadne, takže po 4 rokoch zase budú voľby, až po 4 rokoch uvidíme, či Mikuláš Dzurinda bol lepším výpravcom, alebo predsedom vlády. Ale na vás som mal tie 4 roky času, takže tam už mi je to jasné. No tak myslím si, že ste ma malo sledovali a... Je to možné. Fakt tam bolo ešte malo... viac ľudí a mal som viac roboty. Áno, viac ľudí bolo, áno. A iných ľudí, o ktorých ste sa zaujímali. Isté. Dobre, na chvíľu, prosím vás, stopneme. Pozrieme si, čo tu máme ďalej.